Milí priatelia, je dneska Silvestra, tak vám chcem popriať všetkého najlepšieho v novom roku. Veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania. No a k tomu zdraviu som vám chcel povedať, vlastne som sa zamýšľal a taká informácia mi ide, že vlastne zdravie je závislé od našich emócií a častokrát sa nám následne potom zhorší, keď prežijeme nejakú emocionálnu traumu. Samozrejme, že tú traumu nám spôsobujú ľudia, častokrát sú tu naši najbližší, či príbuzní, môže to byť aj muž, manželka, alebo niekto z rodiny, brat, sestra, niekedy v zamestnaní. Tak a východisko je z toho také, že je dobre prijať ich názory, ich stanoviská, to znamená nebrániť sa im, lebo aj oni sú Božie stvorenia a dokázať vlastne prežiť ešte raz tú situáciu s nimi vedome alebo v svojej predstave to prežívať a hovoriť si odpúšťam, prijímam, odpúšťam. Nejakým spôsobom, aby sa odblokoval ten blok, ktorý potom nám sadá buď na srdce, na obličky alebo na iné. Vytvára nám zvýšený tlak alebo spôsobuje nervozitu. Keď sú zablokované nervy, tak sa spúšťajú ďalšie mechanizmy. Takže je dobré proste to prijať a odpustiť, tak ako v modlitbe Otče náš sa hovorí, odpúšťame aj našim viníkom. Neznamená to, že im musíme s nimi súhlasiť, máme svoj vlastný názor, ale dať im priestor ich vlastnému názoru a spôsobu konania a vnímať to tak, že keď robia niečo zlé, tak si to oni sami raz odpíkajú a brať aj nejaké zmeny v našom živote, keď niečo strácame a to tiež vytvára často tento emocionálny tlak, keď nás napríklad stratíme prácu, stratíme peniaze, niekto nás oberie o peniaze alebo partnera nás opustí. Takisto je dobré to prijať a kľúčom tiež k tomu prijímaniu je preciťovať v tom okamihu vlastné telo. V podstate väčšinou v súčasnosti sme v poriadku, naše tela vnímame, vieme byť vďační za to, že vieme chodiť, dýchať, pozerať očami, vnímať prostredie, preciťovať. Väčšina z nás má aj chladničku, v ktorej má potraviny, má nejaké peniažky na účte, takže viac menej tá prítomnosť je v poriadku. Akurát sa oslobodiť od toho, čo sa nám kedy stalo v minulosti a odblokovať tie bloky, ktoré sme tam dali. To nám pomôže trošku si upraviť naše zdravie. Ďalšiu vec, ktorú chcem spomenúť, je Boh, Božia energia, ktorá je v nás a všade. Je všade prítomná táto Božia energia. A je dobré si opäť pripomenúť modlitbu a môžeme si od Boha, ktorý nás počuje stále, keď myšlienkami, alebo ešte lepšie aj nahlas ho o niečo poprosíme. Môžeme poprosiť aj anjeličkov, ktorí sú jeho poslovia, jeho bytosti, ktoré nám pomáhajú. Či tomu veríte, alebo nie. A modlitba by mala znieť asi takáto veľmi jednoducho. To, čo si prosíte, môže byť zdravie, uzdravenie vašeho nejakého orgánu, alebo môže to byť aj finančná nejaká výpomoc, alebo aby ste mali dostatok peňazí na zaplatenie toho alebo oného, aby ste vedeli získať novú prácu, alebo aby sa vám darilo v práci, aby ste mali nápady, projekty, myšlienky, alebo aby ste mali dobrý vzťah s vašim partnerom, s vašimi deťmi, s vašimi príbuznými. A modlitba by mala byť taký kľúč k modlitbe je, že hovorím v prítomnom čase, alebo do budúcnosti najprv, že Pane Bože, prosím ťa, daj mi to a to, daj mi dobré zdravie, daj mi to, aby sa mi, zlepšili výsledky v škole, aby sa mi zlepšili
podmienky v mojej práci. Môže to byť hocičo, môže to byť, daj mi prosím ťa nový automobil, daj mi prosím ťa nové bývanie. A potom idem ako keby z tejto budúcnosti do minulosti a poďakujem číslo 2. Ďakujem ti, Pane Bože, že si mi daroval tento nový automobil, že som mohol si kúpiť tento nový automobil, že som dostal toto nové bývanie, že sa mi zlepšili podmienky v práci. Hoci to v skutočnosti ešte nie je ako keby zrealizované, ale už sa mu aj poďakujeme za to, že to bolo zrealizované. To je kľúč k úspešnej modlitbe. A takto sa modlia ľudia, ktorým sa darí, ktorí majú tento kľúč a je to tak a funguje to. A potom tomu Bohu a anjeličkom vyšleme lásku. To je číslo 3. Ďakujem vám za to, anjeličkovia. Ďakujem ti, Pane Bože, za to, že si mi toto daroval, si mi toto umožnil, že si mi zlepšil zdravie, že si mi zlepšil môj vzťah k tomu, že si mi dal možnosť mať nový príjem finančný. Takže Boh je všade prítomný a aj keď ste ateisti, vyskúšajte to a dajte tomu možnosť sa to zrealizovať. Boh počúva vaše priania a vy máte tú slobodnú vôľu. Vlastne aj neviera v Boha je slobodná vôľa, ale doporučujem vám v Neho veriť. V ten vyšší, v toho ducha, ktorý nás oduševňuje, ktorý